Dobre, tak ja ti tu veľmi pekne vítam na tejto škole. Chcem sa spýtať, z ktorej školy si prišiel k nám dnes na Deň otvorených dverí? Tak ja som zo školy z Pieninskej 27. To je vo Zvolenie? To je hore v Sásovej. V Sásovej. A čo si mal dnes na raňajky? Dokopy nič. Dokopy nič, hladný si prišiel. Hej? Dneska máš voľno, neučíte sa, hej? Hej. Dobre. Takže veľmi som rád, že si sem dnes prišiel. Páči sa ti tu, ako nejaký dojem niečo, alebo už si bol aj dole, hrali muzikanti a takto? No, dobre, toto je. Dobre, hej. Plánuješ sem prísť, či len deň bol tam? Ak by som sa dostal, ak ma zbraví, tak som išiel rád. No, dobre, to ma teší a máš tu fakt široké možnosti. Dobre, ďakujem ti pekne za rozhovor, maj sa, čau. Dobre.